Ahojte, pozdravujeme vás, my sme Viktor a Adela, to možno viete, ale možno si kladiete otázku, prečo vás práve z tohto miesta pozdravujeme. Nuž, my s Babylonom veľmi silno súvisíme, Viktor teda o niečo viac a dlhšie. Dlhšie, konkrétne už od roku 1999, každý jeden rok, teda najprv samozrejme ako dieťa, teraz už dávno veľmi veľa rokov ako vedúci. V detskom Babylone sa z detí snažíme urobiť lepšie osobnosti prostredníctvom divadla. Nevytvárame z nich hercov alebo herečky, aj keď sa tešíme, keď z nich sa niekto stane hercom alebo herečkou, ale divadlo je fantastickým prostriedkom na rozpúšťanie ostychu pred ostatnými. Decká zrazu vedia povedať aj 3 súvislé vety pred kolektívom ľudí, dospelých alebo detí, vedia povedať aj svoj názor. Toto robíme v Babylone. A teda musím povedať, že nie len prostredníctvom divadla, pretože ja som sa stala súčasťou tohto projektu takisto, neskôr logicky. A priznám sa, že babylonský prístup je pre mňa a myslím si, že aj pre všetkých veľmi výnimočný, veľmi funkčný a veľmi čarovný a veľmi silný. A ten môžu zažiť aj vaše decká v babylonskej škole, tak sa poďte na to pozrieť. Oči nevidia to dôležité, no srdce to aj tak pochopí. Ak sa vytvoriť má puto, tak sa jeden druhým slobodne skrotí. Oči nevidia to dobré, ale srdce vidí aj to spoza brán. A kým žijem v tomto svete, viem, že nikto nechce ostať sám. No tak kam prišli? Neviete, vôbec neviete, kam prišli. Počúvajte, a nikto nevidel malého takého chlapa. Hľadám toho chlapa. A viete, ako volá? Počúvajte. Áno, presne, to je malý princ. Nevideli? Niekto videl malého princa? Nikto nevidel. Musím ponáhľať sa a hľadať toho princa. Dobre? Takže ahojte, dovidenia, čau! Rúža jedinečne kvitne, ak ju jedinečne niekto polieva. Aj keď sťažuje sa, aj keď mlčí, túži ku nej stále chodievať. Ak je nebezpečné ľúbiť, tak to riziko je pre nás stále tu. Kde ste sa tu vzali? Je tu aj princ? Malý. Takého malého chlapa sme tu hľadali. On bol tiež taký objaviteľ. Viete, čo my tu robíme na tejto našej planete? Ako zemepisci? Všetko zapisujeme. Poznáme tu úplne každý jeden strom. Mohli by ste nám aj pomôcť? Áno. My vás pošleme tým smerom a všetko si budete pamätať. Každý jeden strom, každé steblo trávy, každého vtáčika, čo vám preletí ponad hlavu. Je vám to jasné? Jasné. Nechcem byť sám, nechcem byť sám, nechcem byť sám. Nechcem byť sám, nechcem byť sám, nechcem byť sám. Nechcem byť sám, nechcem byť sám, nechcem byť sám. Nechcem byť sám, nechcem byť sám, nechcem byť sám. Tak evidentne vidieť, že porota pracuje na plné obrátky, nevedia sa dohodnúť. Pravdepodobne to budem musieť opäť vyriešiť ja, nakoľko som najmúdrejší na tejto planete. Ešte raz pozdravujem z karnevalu, moje meno Eugen Rovnobežník. Ahojte. Na mojej planéte. Som z tohto unavený. Stále len rozkazovať. Ukloniť sa! Na mojej planéte máte len samé istoty. Platiť dane a poslúchať. Chcel by som sa nejakým spôsobom zabaviť. Mám pre vás pripravený kráľovský jarmok, je potrebné plniť úlohy a za tieto úlohy dostanete odmenu. Považujte jarmok kráľovský za otvorený. Príjemnú zábavu.
Tak vážení, toto bolo naozaj kráľovské bingo a bola to opäť burcujúca atmosféra. To, čo sa tu dialo, bolo naozaj hlučné. Šašo onemel, ohluchol, ale o to šťastnejší je, pretože veľa detí bolo odmenených. Tak príďte si zahrať bingo aj vy. Gabika, Lucka, Lili, Emka, Mia, Markus, Karolínka, Marek, Pavol, Richard, David, Nelka, Andrej, Šimon, Adam, Modrý kryštál, Damian, Vicky, Edko, Leonard, Nina, Anička, Emily, Sofia, Sára, Melanka, Gregor, Michal, Šimon, Derek, Oskar. Aká je to dielňa? Ľudia zo sveta! Tami, Šimon, Nela, Emily, Alex, Adam, Amy, Lily, Zian, Maxim, Emka, Amelia, Dorka, Viva, Vicky. A teraz všetci, my sme... Milovníci prírody! Ferko, Matias, David, Tomáš, Adam, Ríško, Karin, Alica, Artur, Zlatko, Nataška, Natali, Hanka. My sme... Jeden tým, jeden sen! Peťa, Elizabeth, Lara, Lukáš, Sofie, Eliška, Dorotka, Zuzka, Dominik, Šimon, Adam, Andrej, Štanko, Matej, Nela. My sme... Lesná bomba! Myslím si, že toto je alfa omega tejto školy v prírode, tohto Babylonu, že skutočne sme tu ako kamoši. Prešlo pár dní a z tých detí naozaj srší radosť, nejaké zážitky krásne, ktoré majú a možno práve tie kamarátstva s novými deťmi a utúžené kamarátstva s tými vlastnými spolužiakmi. Tento týždeň mali deti veľmi bohatý program, ktorý podľa mňa bol pre nich naozaj prínosný, že sa veľa toho naučili. Aj sa zabavili, majú veľa zážitkov, veľa nových skúseností a na záver predviedli nádherné divadlo, ktoré všetci skvelo zvládli, aj takí, ktorí majú problém vystupovať pred publikom, aj pred menším publikom, tak zvládli aj veľké publikum, takže to hodnotím veľmi pozitívne a myslím si, že si odniesú odtiaľto deti zážitky na celý život. A aké zážitky majú pedagógovia, pani učiteľka, ako ty? Myslím si, že bola veľká pomoc to, že sme mali celodenný animačný program a išli sme v podstate pre nás do cudzieho prostredia, kde sme, kebyže si my pripravujeme aktivity, tak vopred by sme si ich možno že nevedeli tak dobre pripraviť a vy ste to mali, vedeli ste poskytnúť deťom niečo iné ako my v škole a bola to určite velikánska pomoc a
hodnotím to veľmi pozitívne, oddychli sme si. Tie recenzie, ktoré išli, že Babylonská škola v prírode dá deťom rozvoj ich osobnosti, že ich naučí nebáť sa, komunikovať a pohľadať vo svojom srdiečku to, čo tam je skryté, možno čo sa nepoužíva, tak to sme sa tu naučili. Popri tom sa nám tu veľmi dobre spalo. Kuchyňa bola veľmi dobrá, deti jedli koľko potrebovali, teta zdravotníčka bez problémov a čo sme sa aj my učitelia naučili, tak to boli naši lektori. Lektori nám dali veľa inšpirácií, ktoré budeme používať. Deti sa naučili veľa nových hier a aktivít a vyvrcholením týždňa bolo včerajšie predstavenie. Náš týždeň sa niesol v rozprávke Malý princ. Malý princ, to je posolstvo pre malých, veľkých a zvládnuť divadelné predstavenie asi tak so 70 deťmi, aby každé dieťa malo svoju úlohu, svoju divadelnú rolu, aby každé dieťa hovorilo, prejavilo sa, odbúralo všetky stresy, nepokoj a ostych, ktoré v ňom bolo, to vyvrcholenie, to predstavenie, niečo úžasné. Učitelia stáli na nohách, tlieskali, plakali tými slzami dojatia, radosti a to, čo nám ostáva, sú zážitky, sú spomienky a sú také plné srdiečka takého dobrého. Tak, ako to má byť po týždni, kedy sme sa my premenili na mami učiteľky a deti boli nie žiaci, ale boli aj také naše deti. A ja si myslím, že táto škola v prírode splnila tento účel. Ja určite odporúčam, vrátime sa sem o 3-4 roky, keď si vymeníme generáciu detí. Ja ďakujem.